Čaute, vítajte u nového videa z hry Standoff 2. Som vám tu ukázať, aké mám skiny, ako diváci si ma môžete pridať za frienda a tam vám môžem tie zbranie normálne pridať cez shop. Mám tu 3 takéto UMPčka. Ináč, keby ste si chceli pozrieť, tak vyzerajú takto. No, potom tu máme asi 8 takých akačiek. Tak 6, no. Tieto akačka mám prednám za fakt malo, lebo to je common rarity, takže to nič. To ja nepoužívam. Ďalej tu mám takýto, tu mám 2 skiny na gold. Ten je trošku inčí, jak ten. Tento mám tiež, môžem prednať. Ten mám teraz na predaj. Na marketplace. Som ho dal za 0,6 alebo 0,5. Potom tu máme P350 Savana. To bol môj úplne prvý skin, ktorý som vytočil na tejto hre. Ja tento skin už veľmi nemusím. Ja mám na P350 iný skin, ten vám ukážem. Potom tu máme M4 Tiger. Tiež common, tieto common rarity ja predávam, lebo to mne je na nič toto. Len preto, že by som mal viac stran, je to dobre. Tento skin používam, takže tento bohužiaľ nemám na predaj. Na Glock bohužiaľ používam tento. Ale už som minulé kolo mal, sa mi to stalo, že jeden mal Arcane skin Glock Fate. A fakt bol pekný, sa im páčilo. Začal som hrať, z ničoho nič, pozriem na zemi. Potom pozriem, že ty kokso, Arcane skin na Glock. Bo ten som ešte vôbec nevidel. Tu už máme lepšiu raritu, a to Ankamon. Tento skin bohužiaľ hrajem, takže tento nemám na predaj. Tak som vám chcel ukázať, aké skiny ja vlastne mám, aby ste trošku boli bombrance, keďže ste si ma dali za frienda, aké mám skiny. Tento mám, nepoužívam, tento nepoužívam. A potom tu mám viac takýchto rovnakých, myslím, že aj na prvej strane mám ešte jeden alebo dva. Teraz som ich predával úplne, že vo veľkom za 0,20, lebo tieto skiny sa mi veľmi nepáčia. Tento Deagle bol môj prvý skin na Deagle a už ho nehrám. A potom ešte, to bol môj úplne prvý skin, ktorý bol lepší ako Camo. Takže je veľmi pekný celkom, keď s ním hráte. S týmto skinom ja hrajem. Možno si hovoríte, že ty drugo, veď mi máš označený, ale na druhej strane ho tu mám označený. A tu mám toto. Už sú to len také zbranie, čo som vám ukazoval. Ešte toto. A toto som vám ukazoval. Toto, to už je rare. Toto predávam, bo mám 2 kusy. Predávam to za koľko, to neviem teraz presne. Ale to je jedno. Tento rare skin predávam, ale sa mi vôbec nepáči. Tento bohužiaľ nie je na predaj. AVM Scratch. Už som predal AVM Phoenix. A tu. Desert Eagle. A je to drago, neviem na predaj, lebo to je skin, s ktorým bohužiaľ hrajem. A tu s týmto ešte hrajem M4. Toto už epické skiny sú, tie už sú drahšie, inak by ste si chceli kúpiť. Takže ja všetky používam. Aj tento môžete vidieť. No, tento jediný teraz nepoužívam. Tento mám na predaj. To by chcem. Ja si myslím osobne, že je pekný. Tu, tento nemám na predaj, napríklad. Toto už vôbec neviem. Ak by ste to chceli kúpiť, tak za 35 zlatých vám to predám. Fajno. A tu, toto bol doteraz môj najkrajší a najlepší skin. AKS 12 Railgun.
Tento hrajem, nemám ho napredaj, ale kebyže ste chceli, ja mu pojedám za 100 zlatých. Ale fakt legendárne. Nemá len tak hoci kto. A tento famas je preto napredaj, lebo teraz ako čerešničku na torte mám famas Fury. Je to Arcane Rarity, ak ste už asi mohli všimnúť, je celý zlatý. Ako kúpil som ho za 300, 305 zlatých myslím. A kto odo mňa chce kúpiť, tak za 350. A už bolo dosť obkecavanie okolo tých skinov, ideme hrať. Ako môžete vidieť, mám tu 81,5 hodín nahraných. Myslím, že by sme mohli dať 100 nahraných hodín. Takže Defuse, mapa je Province. Dúfam, že dneska to pôjde ľahšie ako minule. Minule ani mi neuveríte, čo sa mi stalo. Bol niekto na kole, kto mal platinovú asistenčnú medailu. Tak som si povedal, že nejaký zase kto míňa zbytočne prachy. Ale potom som si vlastne všimol, že on ešte drží niečo iné v ruke. On držal normálne bajonet a ten, čo šiel za ním, normálne mal karambit. Pýtali ste sa, neviem, či to ste sa mi pýtali do jedného z videí, myslím, že do toho streamu, že či budem mať niekedy karabin alebo bajonet. Nie je to lacná záležitosť, 4000 coinov stoja bajonety a karabin gold napríklad stojí 3 milión. 3 milión zlatých coinov ho niekto predáva. Ale ešte je tu jedna. Jeden skin, ktorý nepochádza, myslím, že z tejto hry na AVM-ko, legendárny. Je tu za 5, vyše 5000. Tento skin predávajú traja hráči. Fúha, no, dobre ho dali a teraz... No, sú traja na troch. Počkajte, to si budeme si posunúť. Tak ideme spectatiť. No takýto skin mám aj ja. No že sám to už nedá. Ale mne to vlastne nevadí, že prehrali prvé kolo. Je tu môj brat Tomáš. Akože vád, on odkedy hral? Hraje standoff. Dobre, takže máme aj Tomáša vo videu, alebo ma zaskočil, môžete vidieť hore v rohu, jak sú tie naše znaky. Tak ja mám kanadskú vlajku napravo a ma zaskočilo, že kanadská vlajka naľavo. To mi bolo jasné, že kamarát to aj môže byť a Maťo nie. Takže je to len Tomáš. Čo? A to mi to strekalo, to ste videli sami. Jeden z nich je Tomáš. O, Tomáš žije. Už len Tomáš žije. Fúha. Tomáš zabil. Čo to je Tomáš? A to nie je Tomáš, to je inak to iný. Nik by bol divné, že on by bol nezabil ani jedného. Ja robím tu následovno, ja tu budem kempiť, lebo nemám samopal. Lebo viete vy čo, oni majú len pečko a kačko, oni ma budú kryť. Ja chcem 5,90 jesť. Vystrelím celý zásobník.
Ptica ma zabila, ale skosil som ho. Tá s UMPčkom ho určite nedá. No, s kým? A teraz... On to líbol. On to líbol. No, to je blbec. A teraz ujdite Alkinsky. Teraz som si zvykol na hru s Famasom, lebo takýto pekný skin sa len tak nevidí. Jasne, hej, Diglom by ma dalo určite. Ino, co vám chcel povedať, že niektoré skiny vás tu idú fakt na kopu goldov, kopu vlastne tých zlatých peňazí. Už sa tam bol babral s mojim Arkane, no jasné. Kde je môj Famas? Chlapci, nejak si strátil môj Famas, ja vás zabijem. Tam je tam, čo tam. S brokovnicou, chápete? Chlapci, s brokovnicou ho zabil. Viete vy čo? Ja som sa už rozhodol. Ja jem kúpoli, čo sú silnejší. Čo tu robíte? Čo tu robíte? 300, to ešte ako jedna pištoľa môžem ísť. Diga chodí, pozrite. Čo ja chodí? No, dostal pekne. Takto hraje Arkane skin. Po menšej pauze som späť. Nebojte sa nič, vám také dôležité neutieklo. Len to, že asi vyhráme toto kolo. No jasné. Napríklad tento skin, čo teraz mám, ma vyšiel na fakt veľa zlatých coinov. Konkrétne 305. Dneska ešte by mal byť jedno videjko. Uha, výmena. Klasický Famas. Nie! No toto je Magor. On je dobrý môj Famas. Dík. Aj, tak to zabil do skutky. Vyhrali, no jasno. A on mi zabral Famas, ja ho zabijem.
možno viac, čo chce. Tak mám legendaries. Chvíli, čo sme ten famas, tak ti ho mám mať. Nikto môj famas nemá, takže to je dobré. Dvaja to lívli. To si robíš srandu zo mňa teda. Štvorku, super. Jedna v jedna, no. Musíš to mať, chlapče. Teraz si vymení určite s mojou. Fíha, kto by nevymenil epický za legendárny. No úplne začal strihať. No to je aj moja nová skríša. No Maťo raz ešte chcel obi z opačnej strany, išiel z opačnej. Ja som ho killnul, on že taký, čo? To skade? Dávaj si pozor, bo ide za tebou. A ak nedá bombu do 10 sekúnd, prehral. Vyhrali sme. Ty kok, som to stihol. Tak toto... On to urobil náschval provokatívne. Že si to načasoval. Na čo obchádzaš dookola? To teraz ho nedá. Zbytočné sekundy strátil. Toto berieme, toto. Stadiál, čo vezmeme, toto. Vezmeme toto. Aspoň budem mať istotu, že mi nikto nečerkne žiadny arcane skin, legendárny, epický a hry. Toto je kamon, ankamon, sračky si vezmite. Už je len jeden na trenevačku. Tam je dať bombu, musím byť rýchly. Zabil nám jedného. Stíham v pohode. Dobre, obetoval som sa, super. No dvaja ste, čo robíte? Skoro ho dal. Dobre. Chlapci. Ideme. Ešte jedno kolečko. No, na posledné kolečko. Historický okamih.
a teraz som rozmýšľal, my sme si ukázali môj Arcane skin na Famas, Legendary skin na AK-R 12, ale neukázali sme si epicky na AK-47. No, dojci. Teraz tu asi budem stáť, lebo čo mám UMPčko. Kamarát, teba nikto neučil, že z UMPčko nikoho nezabiješ. Čo bol? Hej, to má byť môj tiltý zmrt. Magor už išiel do bečka, ty papče. To jak stihol? No jasné. Za rohom musel sa to jedná vietko. Viete, vy keď kempíte, to ste pre mňa odpad. Najšiel do bečka, čo robíš? Jasne, on musí ísť za ním, nie? Jak úplný debil. No, a to je... to je Magor. Vysvetlite mi, či je kompletný. Áno, do Ačka bežne. Však čo keď prehrajeme, to nevadí. Pozrite. Za takých idiotov hrať to... nezmysel. No zase aspoň si ukážem ja kačku. Jasne, hej, on raz ťa trafí a už som mŕtvý, no. Viete, čo je toto za blbovina, to nikdy si nesťahujte. Ja tej hra nebudem robiť také, že sťahujte, je to najlepšia hra. Dobre šance, to tá hra je úplná kravina potom. Potom, čo sa to zaďuba. Pekne, no, fajne. Ten debilko sa tu zabugoval. Blbečko, Limout, ono tá, sme kvôli nemu prehrali. No, nemám aj na akáčko. Aspoň vám ukážeme pitky skin na toto. P90. Hej! Bola debil. Počúvaj ma, ty chuj zasraný, okamžite mi tu navaj. Jasne, svinia, zavidím, bo mám epický skin. Dík. Si úplný magor. Hej, no, áno. Stál 20 metrov odo mňa, nemeril na mňa a áno. Áno, zabili ma. Jasné, Áno. Gratulujem tejto hre, získal cenenie najsprostejšia hra v histórii. Čo je debil? Áno, cez stenu hoď tam bombu. Či granát, či čo si hodím. Choď, už nebudú zosratý. Chodí zásobník, kde strieľa do steny. Áno. Bližšie si mali sme ho ísť poboskať rovno. Proste vyhrávate 7, ty len 3 kola po sebe dajú. No nie na 17.
Ja už som sa nasral, ja na ďalšie kolo, ak teraz pohráme, si už vezmem snajperku a tu ich budem môcť streľovať. Nie sú všetci vačku. No toto už musíme vyhrať. Videli ste ho? Yes. Ten bombou yes. Oh yeah. Konečne oslabujem, pozrite. 4 killy mám ako fakt. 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 Minule som dal nový level 14, ten v Sergeant 2. A to je z tohto videa už asi všetko, takže čus.